Práve sme na ceste do Smoleníc. Ideme na najvyšší kopec z Malých Karpát na takú menšiu túru. Volá sa Záruby. Som tu aj s Karolkom. Vybehnutie z reality do takejto prírody, to je taká očista mysle a duše. Vidíme sa v Smoleniciach. Filipko sa nám prebral. Takže už to máme len kúsok do Smoleníc, to som tým chcel povedať. A tak. Je tu mega veľa aut, čiže hore bude mega veľa ľudí, lebo je tu už taká tradícia, že sa chodí na záruby. Ale teda nielen na záruby, ale na veľa kopcov. Takže dneska je na horách plnka. Uvidíme, ako to dopadne. Hore na Záruboch. Do vrchu nám chýba asi tak 20 metrov, ale sme v závetri, lebo tu strašne fučí, je tu veľa ľudí. Filipko práve namontoval GoPro tyčku, ktorá má 3 metre, tak sa s ňou pokúsime niečo natočiť, uvidíme, jak to bude vyzerať. Ako sa môžete pozrieť, je tu úplný nátresk. Ale nákupné centrum pred Vianocami. Takto by to malo vyzerať každú nedeľu. Podľa mňa. Dobre, už budeme len natáčať. Už sme v Smoleniciach opäť na lúke pri Smolenickom zámku. Na Záruboch nám nevyšiel menší vstup z GoPro, nakoľko keď sme boli úplne na vrchole, kde bola samozrejme najväčšia zima a najviac tam fúkalo, tak sa GoPro vybila a vôbec sa nám to tam nechcelo už riešiť. Takže skúsime dať nejaké selfie, fotky. Na Karolko už papa piknikuje. No. Filipko už, to je Filipko. Dajte do komentárov, či sa vám viac páči meno Filipko alebo Karolko, lebo ja si myslím, že mu viacej svedčí Karolko. On sa volá ináč Filip, hovorím Filipko alebo Ficko. Takže môžete si vybrať nejakú prezývku, akú mu dáme. Papa Roštek. Karolko, aké máš dojmy po túre? Bol si rád? Radšej by som spal. A si rád teraz, že si bol? Nie. Týmto ukončujem dnešné video. Chcel by som vám popriať všetko dobré do nového roku. Nech sa vám všetkým darí. Zároveň, aby sa vám splnili všetky predsavzatia. Ja som si dal iba jedno, a to také, že budem natáčať video každý deň. Nebudem ho každý deň zverejňovať, ale budem sa snažiť robiť nejaké dobré, zaujímavé, vtipné a nejaké videá, aby sa vám páčili. A Karolko mi s tým bude pomáhať. Takže všetko dobré do nového roku. Oslavujte.